No. Ešte voľby nám tu chýbali. No, ešte tie voľby nám tu chýbali. Ako tu máme udržiavať poriadok, keď je všade bordel? Ako? A cirkus? A cirkus ako? Dokonca včera na námestí koncertovala nejaká speváčka. No. Čo? Speváčka? No, ako sa volala? Kuplatanka! Áňo, ty už konečne daj na moje slova a uver, že si debil a už nikdy v živote nič nepovedz. Kuplatanka je spevák! Spevák, ty debil! A prečo sa potom volá Kuplatanka? No, tak ten spevák Kuplatanka medzi nami robil, ale taký strašný rachot, no, že Miňo sa tak zlákol, že mi normálne vliezol do postela. Normálne? Čože? Normálne, no. Miňo? No a Miňo, inak on sa strašne bojí rachotu. Keď niečo zahrachot sa, tak on sa úplne roztrasie. A vlezie mi pod paplo. A potom sa na mňa, takto sa na mňa tlačí. Počkajte, všetko, on sa takto trasí, že... A potom vám takto vlezie pod paplom, že... Dobre, počkať. Miňo? Hej, môj Miňo. Miňo. Nevadí. Kde sme to skončili? Ja aj o voľbách sme sa bavili, že? Voľby! No. Ty pána, to ja nenormálne milujem voľby. No. Ja milujem voľby, ja nenormálne milujem voľby. Aj ten bordel okolo toho, to musí byť, chápeš? To normálne zavolajú muziku, guľašu na vára, hej. U nás originál dávajú, že dva piva na hlavu, hej. Počkaj, to akože... To normálne, že takto? Originál. No a ešte ku tomu, minister osobne minister nalieval borovičku do plastových pohárikov. Oj, to je nič, to je šuvix. V Detve na odpočívadle rozdávali dve piva. Na hlavu? Na osobu. Aha. Muzika tam prišla, muzikanti hrali perfektne. A potom ešte guláš navarili. A ešte aj hriatu rozdlievali. Zadarmo. A volal som Ujčokovi do Terchovej a ten vravil, že zadarmo tam bolo všetko. Aj chleba, aj párky, aj máziková. Mňam. No počkaj, ale hriatu, hej? Hriatu musíš počekať, dokým zohrejú. A borovičku lejú furt. Lejú. Jeden tú chvíľku, ja rád počkám na to hriatu. Ale hlavne, že lejú. By sme si mohli za jeden udreť. Áno, na tie voľby jeden. Ale po jednom nie, no. A kde som to teraz? Ale veď tu u nás. Na policajnej stáci. To som ja, Fero. To je policajná stáci.